Dobrý deň, milí žiaci, vítajte na hodine matematiky. Som Zdenka Martinková, učiteľka matematiky na základnej škole v Petrovci. Milí šiestáci, za mňa pokračujeme s plošným obsahom a obvodom. Vy ste na minulej hodine robili štvorec a obdĺžnik. Dnes si to akože prešírime, čiže budeme robiť plošný obsah a obvod rovnobežníka a kosoštvorca. No tak ideme. Vlastne vy ste sa už s druhmi štvoruholníkov spoznali skôr, takže ideme si trošku zopakovať vlastnosti tohto nášho rovnobežníka. A hovoríme, že rovnobežník je vlastne štvoruholník, ktorého každé dve protiľahlé strany sú zhodné a rovnobežné. Čo to znamená zhodné? Že sú rovnaké a ostatné dva čak sú taktiež zhodné, ale sú navzájom aj rovnobežné. Vidíme, že tento rovnobežník sa vlastne podobá na obdĺžnik, len je kosý, čiže kosodĺžnik alebo kosoobdĺžnik. E teraz, tu máme nejaké vlastnosti tohto nášho rovnobežníka. To sme už hovorili, že protiľahlé strany sú zhodné a rovnobežné. Protiľahlé vnútorné uhly sú taktiež zhodné, čiže rovnaké. Súčet uhlov na jednom ramene je 180, čiže voláme ich, že sú susedné. Vidíme, jeden ostrý, jeden tupý, takže dovena vynášajú 180 stupňov. E teraz, tu nám máme dve uhlopriečky. Vidíme, jedna dlhšia, druhá kratšia, takže uhlopriečka vlastne rozdeľuje daný rovnobežník na dva zhodné trojuholníky. Už či zoberiete túto menšiu uhlopriečku, alebo zoberiete väčšiu uhlopriečku. Nasledovná vlastnosť, že tieto dve uhlopriečky sa navzájom rozpoľujú. Čiže čo to znamená? Tu ak by sme označili nejaký bod O, takže vidíme, že táto uhlopriečka kratšia je vlastne rozdelená týmto bodom O na dve rovnaké čiastky. Aj posledná vlastnosť hovorí, že priesečných uhlopriečok je stredom súmernosti rovnobežníka. A ideme ďalej. E teraz, keďže sa my prevažne budeme tu nás zameriavať na obvode a plošnom obsahu, takže predtým, ako čo definujeme vlastne, čo je to obvod a čo je plošný obsah, čiže ktorým vzorcom to vypočítame, taktiež vidíme, že v rovnobežníku máme aj dve výšky. HA je výška, ktorá vlastne je kolmá na stranu A a HB je výška, ktorá je kolmá na stranu HB. E teraz, obvod je vlastne, keď vypočítujeme túto čiaru okolo, ktorá vlastne tvorí ten rovnobežník, takže 2x A plus 2x B rovnako ako pri obdĺžniku. E teraz, čo sa týka plošného obsahu, vieme, že plošný obsah obdĺžnika sa vypočíta ako dĺžka krát šírka, čiže A krát B, ale keďže je toto rovnobežník, tak tu nám budeme používať dva vzorce, ktoré sú vlastne rovnaké, ale v závislosti od toho, ktorú máte zadanú stranu alebo ktorú máte zadanú výšku. Takže A krát HA alebo B krát HB. Znamená, sú to vlastne dva rovnaké vzorce, ktoré predstavujú plošný obsah toho rovnobežníka. Taktiež, keďže je v otázke štvoruholník, my vieme, že pri niektorých štvoruholníkoch sa môže okolo opísať kružnica, alebo v prípade do štvoruholníka sa môže vpísať kružnica. Rovnobežník je taký špecifický štvoruholník, kde nemôžeme ani opísať kružnicu, pretože nemôže sa dotýkať všetkých štyroch vrcholov toho rovnobežníka a nemôžeme ani vpísať kružnicu, pretože nemôžeme nakresliť takú kružnicu, aby sa dotýkala všetkých štyroch strán. Čiže ak ju aj nakreslíme, to už nebude kružnica. Takže pri rovnobežníku máme iba tieto dva vzorce, ktoré práve predstavujú obvod a plošný obsah. No tak hajde ideme skúsiť použiť tieto vzorce pri nejakom príklade.
Príklad číslo 1 hovorí, vypočítaj obvod rovnobežníka, ktorého strana A je 6 cm, výška HB je 4 cm a plošný obsah toho rovnobežníka je 12 cm štvorcových. Pri každom príklade najprv si vypíšeme, čo máme dané. Takže A sa rovná 6, HB je 4, P sa rovná 12. V príklade sa nám žiada vypočítať obvod rovnobežníka, takže O sa rovná otáznik, čiže obvod je neznámy. Na minulom slajde čak bol vzorec pre obvod, takže O sa rovná 2x A plus 2x B. Samým tým vidíme, že A máme dané, to je 6 cm, takže aby sme mohli vypočítať obvod, chýba nám strana B toho rovnobežníka. E teraz, vždy využívame tie údaje, ktoré máme zadané v príklade. Vidíme, že máme tu plošný obsah toho rovnobežníka. E teraz, ktorý vzorec tu použijeme? Použijeme ten druhý, pretože máme výšku HB a práve zo vzorca P sa rovná B krát HB budeme môcť dostať stranu, čiže dĺžku strany B, aj potom nakoniec len zameníme do obvodu a vypočítame. Takže začíname. Vlastne P sa rovná B krát HB, zameníme namiesto P, zameníme, že je 12, B čak bude B, krát HB je 4. Takže 12 sa rovná B krát 4. Taktiež využívame vo všetkých týchto príkladoch rovnice. Takže ak nám štvorka z jednej strane násobí, na druhej strane bude deliť. Takže stranu B dostaneme tak, že 12 podelíme 4, aj B bude potom 3 cm. E teraz, keďže sme dostali stranu B, môžeme razom vypočítať náš hľadaný obvod. Takže O sa rovná ešte raz 2x A plus 2x B. Vidíte, vynechávam to krát pomedzi. Zbytočne je písať. Pravda, že keď tam už máte čísla, musíte napísať krát, aby nebolo 26, ale 2x 6. Takže O sa rovná 2x A, čiže 2x 6, plus 2x B, čiže 2x 3. Takže O sa rovná 12 plus 6, takže O je vlastne 18 cm. Dávajte pozor, obvod je vlastne dĺžka, takže nemáme cm štvorcové, alebo už dávajte pozor, ktoré jednotky sú tam vyjadrené. Pravda, že razom na začiatku príkladu kúkajte, či máte rovnakú jednotku miery, ak nie, tak potrebné si je to zmeniť na rovnakú jednotku miery. Dobre, ideme ďalej. Na začiatku som hovorila, že budeme tu robiť aj plošný obsah a obvod kosoštvorca. Je teraz kosoštvorec, vlastne samé slovo hovorí, že je to kosý štvorec. Vieme, že štvorec má rovnaké strany, tak aj kosoštvorec má všetky strany zhodné, čiže rovnaké. Je teraz taktiež uhlopriečky dve, jedna kratšia, druhá dlhšia. Vo väčšine prípadov budeme tú dlhšiu uhlopriečku označovať D1 a kratšiu D2. S tým, že na rozdiel od rovnobežníka, tieto dve uhlopriečky v kosoštvorci nie len, že sa polovia, ale sú aj kolmé, čiže pretínajú sa pod pravým uhlom. Vidíte, že tu máme vyznačený jeden červený trojuholníčok, ktorý je pravouhlý, takže budeme môcť tu využívať aj nejakú Pythagorovú vetu v kosoštvorci. Taktiež na rozdiel od samotného rovnobežníka v kosoštvorci môžeme iba vpísať kružnicu. Opísať ju nemôžeme, pretože hovorím to, nemôžeme nakresliť takú kružnicu, aby obsahovala všetky štyri vrcholy toho kosoštvorca, ale keďže kosoštvorec má rovnaké strany, tak samým tým vpísať kružnicu do kosoštvorca môžeme. Aj taktiež taká špeciálna vlastnosť je, že kosoštvorec má dve osy súmernosti. Keď ste robili osovú súmernosť v 5. ročníku, tak ste toto istotne spomínali. Dobre,
ideme sa zamerať na vzorce pre obvod a plošný obsah. Hovorím, je to vlastne kosý štvorec, takže obvod, keďže máme 4 rovnaké strany, keď ich ščítame, vlastne môžeme kratšie zapísať, že obvod bude 4 krát A. E teraz, vzorce pre plošný obsah, zase máme tu 2, takže P sa bude rovnať A krát H, alebo ja som vyznačila HA, ale nemusíte dávať HA, pretože kosoštvorec má rovnaké všetky 4 strany, takže zároveň aj výška už, či nakreslíte z tohto vrcholu, alebo sem na túto stranu, takže bude rovnakej dĺžky. Ale z druhej strany, ak poznáme dĺžky uhlopriečok v kosoštvorci, tak môžeme vypočítať aj pomocou nich plošný obsah, čiže D1 krát D2 lomené 2. Taktiež v príkladoch, keď sa vypočítuje plošný obsah alebo obvod kosoštvorca, dosť dôležitý vzorec bude aj pre práve tú vpísanú kružnicu. Takže polomer vpísanej kružnici v kosoštvorci určíme tak, že je to vlastne polovica z tejto našej výšky, čiže H pola. Ako čo som hovorila, keďže tu nám máme tento náš pravouhlý trojuholník, vy ste robili v 7. ročníku v prvom polročí použitie Pythagorovej vety pri kosoštvorci, takže ste tam hovorili o tom, že stranu A, ktorá je preponou tohto tu trojuholníka, dostaneme tak, že D1 polovica na druhú plus D2 polovica na druhú sa rovná práve A na druhú, a keď čak to výpočtom vypočítame, odmocníme, môžeme dostať stranu A. No nech použijeme tieto vzorce pri nejakých príkladoch. Príklad číslo 2 hovorí následovne. Strana kosoštvorca je 5 cm a jeho kratšia uhlopriečka je 6 cm. Vypočítaj obvod a plošný obsah toho kosoštvorca. Taktiež si ideme vypočítať. Stranu kosoštvorca označíme ako A. Kratšiu uhlopriečku, už som hovorila, budeme označovať zväčša ako D2, tak sa rovná 6 cm. Tu nám je potrebné vypočítať aj obvod, aj plošný obsah, takže obidvoje nám je neznáme. Takže obvod, vzorec pre obvod, O sa rovná 4 krát A, a plošný obsah toho kosoštvorca. I teraz, dávajte pozor, tu na výšku nemáme zadanú, takže práve budeme používať ten druhý vzorec pre plošný obsah, vyjadrený pomocou uhlopriečok D1 krát D2 lomené 2. Aj samým tým vidíme, že aby sme my vypočítali ten plošný obsah, vlastne chýba nám tá dĺžka tej dlhšej uhlopriečky. E teraz, aby sme obvod môžeme razom, keďže máme zadané, že je A 5 cm, takže O sa rovná 4 krát A, tak zameníme 4 krát 5, O sa rovná 20 cm, toto bolo príliš jednoduché. Dobre, ideme vidieť, ako prídeme po výsledok pre plošný obsah. Čiže ideme sa zamerať na tú uhlopriečku D1, využijeme Pythagorovú vetu, A na druhú sa rovná D1 polovica na druhú plus D2 polovica na druhú. E teraz, zameníme si čísla. 5 na druhú sa rovná D1 nám je nezáme, takže toto prepíšeme. Plus D2 nám je 6 lomené 2. E teraz, len taká malá poznámka. Keď budete vypočítovať Pythagorovú vetu, zvlášť pri kosoštvorci, skúste si najprv týchto 6 polovíc podeliť a potom umocniť, čiže 5 na druhú je 25, toto nám je neznáme, tak prepíšeme, plus etuna je 9, ako sme mi to dostali. 6 delené 2 je 3, 3 na druhú je 9. Prečo vám to hovorím? Lebo sa častokrát stávajú chyby práve pri umocňovaní zlomkov. Môžete ísť aj tou metódou, s tým, že dbáme, že ide 6 na druhú, lomené 2 na druhú. Znamená, dvojku neprepisujeme, ale taktiež musíme aj menovateľa umocniť. Dobre, čiže táto
môž povedať, jedna odvesná je neznáma, dávajte pozor, znamená, vyjadríme si ju, keď prehadzujeme z jednej strany na druhú, tak budeme očitovať. Taktiež dôležitá poznámka je to, že sú to dĺžky strán, takže nemôžeme dostať záporné číslo. Konečne potom D1 polovica na druhú budeme mať 25 minus 9 sa rovná 16. Ideme skúsiť, keďže tu máme na druhú, tak opačná operácia čak od umocňovania je odmocňovanie. Tak D1 polovica vlastne bude odmocnená zo 16, čiže bude 4. Taktiež tu načín dávať veľký pozor, že polovica z D1 sa rovná 4. Takže D1 bude 4 krát 2, čiže bude 8. Dávajte pozor, tu sa často stávajú chyby, zvlášť keď máte takto párne čísla, ktoré sa dajú podeliť, aby nebol výsledok, že D1 je 2. Vždy si to môžete vrátiť sa krok napred a potom si preveriť. Aj keď sme dostali túto dlhšiu uhlopriečku, že je 8, pravda, že môžeme konečne vypočítať plošný obsah aj samým tým dokončiť náš príklad. Takže P sa rovná D1 krát D2 lomené 2, P sa rovná 8 krát 6 lomené 2. Taktiež tu nám môže sa stať, že sa vám vyskytujú väčšie čísla, takže skúste si skrátiť, už či zoberiete 8 a 2, alebo 6 a 2, je to jedno, prídete na istý výsledok, alebo jednoducho, až nechcete skracovať, tak 48 lomené 2, tak dostaneme, že plošný obsah je 24 cm štvorcových. Ale ešte raz navrhujem, skúste využívať tie pravidlá, čiže možnosti skracovania, aby vám to bolo čím ľahšie vypočítovať. Dobre, takže ideme prejsť na úlohy. A prvá úloha hovorí následovne. Záhradkár má pozemok tvaru rovnobežníka, ktorý má rozmery 21 metrov a 29 metrov. Chce ho oplotiť. Koľko metrov pletiva bude potrebovať? Pri takýchto slovných úlohách častokrát si môžete skicovať, znamená skicovať voľnou rukou, keďže máme rovnobežník, vieme, že rovnobežník je taký útvar, ktorý má dve dvojice zhodných a rovnobežných strán, takže A a B. A teraz môžeme vyznačiť, A bude 21 metrov a B bude 29 metrov. Takže ideme si to aj vypísať. A sa rovná 21, čiže zo slovného príkladu ideme si matematicky zapísať 29 metrov. Ideme vidieť, čo vlastne tu je potrebné vypočítať. Vraví, chce ho oplotiť. Keď má takýto pozemok, napríklad nech vidíme, chce ho čak, koľko metrov pletiva bude potrebovať, aby ohradil napríklad túto záhradu. Čiže čo máme vlastne vypočítať? Pravda, že obvod. Nech vidíme, koľko metrov pletiva budeme potrebovať. Obvod rovnobežníka bude 2x A plus 2x B. Máme všetky potrebné informácie, takže ideme 2x 21 plus 2x 29. Vynechávam metre, stačí, keď ich na konci len prepíšeme. 2x 21 to bude 42 plus 2x 29 to bude 58. Obvod sčítame 42 plus 58, takže 100 metrov pletiva. Vlastne, aby sme oplotili, čiže aby ten záhradkár oplotil ten pozemok tvaru rovnobežníka, bude mu potrebné 100 metrov pletiva. Ideme ďalej. Nasledovná úloha hovorí, koľko štvorcových metrov podlahovej krytiny je potrebné na prekrytie chodby tvaru rovnobežníka so stranou dlhou 12,5 metrov a výškou dlhou 3 metre.
E teraz, keď máme otázku, že koľko metrov štvorcových, tak pravda, že nebudeme vypočítovať obvod, ale budeme vypočítovať plošný obsah. Zasek je tu v otázky rovnobežník, takže môžeme si ho skicovať. A B, s tým, že máme dĺžku strany 12,5 metrov, ale tu máme výšku dlhu 3 metre. HA sa rovná 3 metre. Taktiež si vypíšeme. A sa rovná 12,5. Dávajte pozor, nie písať centimetre, máme tu metre. HA sa rovná 3 metre. Na začiatku príkladu už som hovorila, že nebudeme vypočítovať obvod, ale budeme vypočítovať plošný obsah, pretože sa nás spýtuje, že koľko metrov štvorcových podlahovej krytiny potrebujeme. Tak P sa rovná otáznik. Je teraz. Na začiatku hovorila som o tom, že máme dva vzorce, pomocou ktorého vypočítame plošný obsah rovnobežníka. Bude to P sa rovná A krát HA, alebo čak P sa rovná B krát HB. V závislosti od toho, aké údaje máte, tak využívate ten vzorec. Keďže my máme stranu A a výšku HA, pravda, že budeme sa zameriavať na tento prvý vzorec a ten druhý vzorec vynecháme, lebo neviem ani, aká je dĺžka strany B, ani tú výšku HB. Tak ideme. P sa rovná. A nám bude 12,5 krát HA je 3. A teraz, keďže tu máte desatinný zápis čísla, takže môžete si to z boku vypočítať, alebo jednoducho z hlave, pretože nie je až také náročné to násobiť. 3 krát 5, 15, 5 píšem, 1 pamätám. 3 krát 2 je 6 a ten 1 7, 3 krát 1, 3. Dávajte pozor, aj taktiež vo výsledku musíte mať niekde tam čiaročku, keďže 12,5 je jediné desatinné číslo, poza čiaročku má jednu číslicu, tak aj vo výsledku poza čiaročku má byť jedna číslica, s tým, že dávate dôraz na to, že vždy čítate správa naľavo, takže čiaročka bude tu na, takže náš výsledok, čiže plošný obsah tohto nášho rovnobežníka bude 37,5 metrov štvorcových, alebo až chceme odpovedať na otázku, vlastne 37,5 metrov štvorcových tej podlahovej krytiny je potrebné, aby sa prekryla, čiže na prekrytie tejto chodby v tvare rovnobežníka. Pravím, dobre, len čítajte tieto slovné príklady, čo sa žiada od vás vypočítať. Vidíte, že keď sa to postaví, nie je to ani až také komplikované. E teraz, posledný príklad pre dnes týka sa kosoštvorca, taktiež slovný príklad. Kosoštvorec má obsah, čiže plošný obsah, 352 cm štvorcových a jedna z jeho výšok má dĺžku 0,16 metrov. Vypočítaj obvod toho kosoštvorca. No, ideme si skicovať kosoštvorec a potom matematicky zapísať údaje, ktoré máme dané v slovnom príklade. Máme kosoštvorec. Zo začiatku hodine spomínala som, kosoštvorec má všetky štyri strany zhodné, čiže rovnaké. A máme jeho výšku. Sme vravili, že výšku budeme označovať iba H, to je 0,16 metrov. Taktiež som už spomínala, že je to jedno, ktorú výšku označíte v kosoštvorci, pretože je rovnaká skrze toho, že má rovnaké strany kosoštvorec. No tak nech vidíme. Vraví plošný obsah, čiže obsah
je 352 centimetrov štvorcových a výška H je 0,16 metrov. Vypočítaj obvod toho kosoštvorca O sa rovná otáznik. Dobre. Aby sme vypočítali obvod, keďže má kosoštvorec všetky štyri strany rovnaké, tak O sa rovná 4 krát A. A teraz, ale ako my toto vypočítame, keď nemáme dĺžku strany A? Pravda, že vidíte, že ešte stále som nepoužila tieto údaje, ktoré tu nám máme zadané. Dávaj pozor, ak ste si všimli, plošný obsah je vyjadrený centimetrami štvorcovými a výška je vyjadrená metrami. Takže túto výšku si zmeníme, čiže metre zmeníme na centimetre. Takže 0,16 metrov bude 16 centimetrov. Jednoduchšie je metre centimetre meniť ako centimetre štvorcové na metre štvorcové. Dobre, H sme zmenili, že je 16, takže z druhej strany využijeme, že plošný obsah nášho kosoštvorca bude A krát H. Čiže vidíte, že používam ten druhý vzorec pre kosoštvorec. Nemôžeme využívať plošný obsah daný vzorcom, kde sú uhlopriečky, pretože nevieme ani jednu uhlopriečku. Ideme si zameniť, čo máme. Namiesto P napíšeme 352 sa rovná A krát 16. 16 nám na pravej strane násobí, z druhej strany, čiže na ľavej strane bude deliť, ale obvykle to píšeme, že A sa rovná 352 delené 16. A sa rovná. Taktiež, ak to nejde na spameť, vždy si to môžeme z boku podeliť. 352 delené 16, nie je to až také komplikované. 35, keď delíme 16, môžeme ísť dvakrát, to bude 32. Očítame, tu nám zostane 3, dvojku nevyužitú spustíme, tak 32 delené 16, zase 2, 2 krát 16, 32. 0, čiže vidíme, že výsledok bude 22, takže strana nášho kosoštvorca je 22 cm. Aj nakoniec, pravda, že potrebné je vypočítať obvod tohto kosoštvorca, takže vrátime sa na tento prvý vzorec. O sa rovná, teraz už to máme veľmi jednoduché, 4 krát 22, takže O sa rovná 88 cm. Nie je to potrebné meniť na metre, stačí, keď zapíšeme iba na konci jednotku miery. Hovorím ešte raz, dávajte pozor, vždy využívajte to, čo môžete ľahšie vymeniť. Už či na metre meníte všetko, alebo na centimetre. Takže samým tým, keď sme vypočítali obvod tohto kosoštvorca, sme zakončili aj tento tretí príklad. Pravda, že na nasledovnej hodine spracujeme ešte lichobežník a deltoid a potom budeme používať všetky tieto štvoruholníky pre výpočet nejakých možno zložitejších úloh. Takže na domácu úlohu, pravda, že zopakovať si vzorce, ktoré sme aj dnes urobili, ale ktoré ste robili aj na minulej hodine. Okrem toho, na domácu úlohu som vám pripravila ešte plus dva príklady, takže prvá úloha na domácu je následovná. Hovorí, aká je dĺžka kratšej strany rovnobežníka, ktorého obvod je 250 metrov a dlhšia strana má 83 metre. A druhá úloha, obvod kosoštvorca je 52 cm a dlhšia uhlopriečka je 24 cm. Vypočítaj plošný obsah toho kosoštvorca. Aby vám to bolo ľahšie, takže ideme si spoločne zapísať, aby ste si nemuseli celý text prepisovať. Dávajte pozor, znamená, tu máme rovnobežník.
prvom príklade rovnobežník, ktorého obvod osa rovná 250 metrov a dlhšia strana má 83 metre, hajde nech je dlhšia strana A 83 metre. Otázka znie, aká je dĺžka kratšej strany, čiže tu máte vypočítať dĺžku strany B. Myslím si, že je tento prvý príklad taký jednoduchší. Pokým v druhom príklade máme daný kosoštvorec. Tento druhý príklad je vlastne podobný, ako čo sme robili príklad pri kosoštvorci hneď na začiatku. Hovorí, obvod je 52 cm a dlhšia uhlopriečka je 24. Vravili, že dlhšiu budeme označovať ako D1, sa rovná 24 cm. Vypočítaj plošný obsah, takže tu na P je otáznik. Malá pomôcka pri tomto druhom príklade. Skúste si najprv z obvodu vyjadriť, čiže dostať, koľko bude A, a potom plošný obsah, použijete vzorec s dvomi uhlopriečkami, čiže musíte najprv použiť Pythagorovú vetu a vypočítať. Nie je to až také náročné, znamená, kúknite si príklady, ktoré sme tu narobili, a myslím si, že bez problému vypočítate domácu úlohu. Milí žiaci, to by bolo všetko odo mňa na tejto hodine. Vidíme sa na nasledovnej hodine. Dovidenia.